to vyzerá? Dobre, toto by som išiel. To bola taká alternatíva, pretože tu by sa to natiahlo. Dobre, až 15 km. Tu bol taký dosť taký vyšľap, taký sa to slušne vyzerá. Mm-hmm. Do tých 700. Mm. Bo tu je 62. Mm-hmm. To bude celkom slušný toto, název, toto tu. A potom už by to pekne išlo. Toto bol taký padáčik dole, tak to by sa to hore vyšlapalo a tu už len hore. A naspäť cez torbu. Tam by som to išiel zajtra. Nápad absolvovať cyklotrasu zo San Antoine cez Pietroso, Vezany, Vivario do Col de Sorba a späť cez Gizony a Defile de Inzeca sa nerodil dlho. Pravdu povediac, raz sme už absolvovali a keďže nás zaujali prekrásne prírodné scenérie a jej hodnota po športovej stránke, rozhodli sme sa ju zaznamenať a podeliť sa o naše zážitky s vami. V pár minútach jazdy sme na križovatke v dedine Maison Pieradji odbočili vľavo a začali sme smerovať k dedinke Pietroso vzdialenej 17 km a Vezany vzdialenej 22 km. V morskej výšky 128 metrov začíname stúpať po ceste obklopenej korkovými dubmi do dedinky Pietroso v nadmorskej výške 543 metrov. Vzdialujeme sa od východného pobrežia Korziky a smerujeme do hornatého vnútrozemia. Blížime sa k dedinke Vezany, kde po tiahlom, ale nestromom stúpaní doplňame zásoby tekutín. Kocháme sa nádhernými výhľadmi a smerujeme do Col de Herbayo v nadmorskej výške 920 metrov.
Cesty s kvalitným asfaltom a bez aut poskytujú každému milovníkovi cestnej cyklistiky doslova raj. V prechode krásnym borovicovým lesom sa blížime do Col de Herbaille. Col de Morello v nadmorskej výške 824 metrov obdivujeme dvojtisícovky, za ktorými sa nachádza mesto Corte a známa Restonica. V tiahlom zjazde klesáme smerom k dedinkám Muraciol a Vivario.
pozadí už vidíme zlatý klinec dnešného programu, stúpanie do Col de Sorba. Ostrou levotočivou zákrutou sa končí v dedinke Vivario zjazd a čakajú nás kilometre ťažkého stúpania, pred ktorými doplňame zásoby tekutín. Pohľad na serpentíny Col de Sorba dáva tušiť, že to nebude ľahký oriešok. V úvodných pasážach začína stúpanie do Col de Sorba tiahlym rovným úsekom. Dostávame sa k serpentínam a pohľad nahor vraví, že máme pred sebou horu. We'll be right back.
Pohľad nadol hovorí jasnou rečou. Áno, dostať sa do tejto výšky na bicykli nebolo zadarmo. V diaľke už vidno tabuľku na vrchole. Hurá, sme tam. Col de Sorba, 1311 metrov. Z nadmorskej výšky 1311 metrov nás čaká zjazd do dedinky Gizony v nadmorskej výške 670 metrov. Po 11-kilometrovom zjazde prichádzame do dedinky Gizony, ktorá je strategickým miestom pre ďalšie cyklotúry. Začína sa 19 km klesania cez defile do Inzeka do východiskového bodu.